Vážení športoví priatelia, sezóna 2025-2026 je minulosťou. Poznáme majstra, poznáme mužstvo, ktoré ide do baráže o Nike Ligu, poznáme mužstvo, ktoré sa s ňou minimálne na rok lúči, ale nepoznáme ešte možno staronového účastníka budúcej sezóny. Toto a všetko ostatné dnes v 16. epizóde a veľmi špeciálnej epizóde Kopačiek z lavičky, pretože okrem našich dvoch tradičných, dá sa povedať, že už mojich rodinných príslušníkov Pinďa. Čaute fešaci. A Mira. Ahoj. Je tu s nami naozaj ctená osobnosť a sme veľmi radi, že aj po niektorých víkendových udalostiach zavítal k nám náš najlepší arbiter Ivan Kružliak. Ivan, vítaj u nás v tomto horúcom kresle. Ďakujem pekne, ahojte. Pocity úvodné? Zatiaľ dobre, mali sme tu malé intro ešte pred nahrávaním, takže som sa trošku tak ukludnil. Môžu sa diváci spoľahnúť na to, že bude zodpovedané všetko, čo možno po tom víkende vyplávalo na povrch? Bude zodpovedané všetko, na čo sa opýtate. Tak na to sa veľmi, veľmi tešíme. Ale ešte predtým si poď s nami vychutnať našu tradičnú rubriku, pretože nás každý týždeň niečo kopne do členka. A niektorí máme také zaujímavé body, ktoré vždy vyťahujeme z toho, čo sa udialo počas týždňa. No a Miro môže byť tým takým etalónom tohto uplynulého týždňa. Ďakujem ti za dôveru. Za málo, poď. Ja ešte chcem len zdôrazniť, že preto dneska Ivan, lebo 16. epizóda a futbal sa dnes rozhoduje v 16. Takže som rád, že si došiel, že to takto spojíme. A my máme správy o 16. na jednotke ešte dokonca. No vidíš to. No a nebolo to o 16., bolo to o 14., ale bolo to štvrtok a bola to tlačovka úvodná reprezentačná pána trénera Vladimíra Vajsa, takže ja môj členok začínam tým, že ma potešilo, akým spôsobom pán tréner Vajs sa, dá sa povedať, uviedol vo svojej staronovej funkcii. Naozaj to bolo veľmi jednak fundované, jednak veľmi príjemné, takže dozvedeli sme sa podľa mňa aj niektoré také zaujímavé veci, ktoré on možno aj trošku medzi riadkami poodkrýval, čo sa týka nominácie jeho prvej po návrate po 14 rokoch do reprezentácie. Podľa mojich informácií by mala byť vo štvrtok známa, takže už nejaké možno mená tam odkryl, napríklad najlepší hráč sezóny Michal Faško by sa mal objaviť podľa toho, čo tréner nejakým spôsobom naznačil v nominácii. Na to sa teším a tým pádom aj premostujem na môj ešte taký malý druhý členoček. A to je tá 11. sezóny, ktorej vyhodnotenie sme videli v nedeľu. Ivan na pódiu, aplaus, k čomu ja samozrejme gratulujeme, tešia sa všetci. Takže 11. krát najlepší rozhodca sezóny. Dobre hovorím? Myslím, že to už je viac. Viac dokonca? Miro. No neviem, ja som to tak Ináč my ho nejako... tu máme na toho, čo je na tie čísla, vieš, čo si to pamätá, pozri sa. Ale veď futbal Stane je... sa, priznám sa, že už ani ja to nejak tak extra nesledujem. No vidíš to, takže... tak dajme 11. No. Nie, dajme tomu, že aj viacej. OK, gratulácia. Ale aj celkovo tá 11. sezóny za mňa akože také príjemné spestrenie toho celého marazmu, to tak poviem, v ktorom sa ocitol slovenský futbal za posledné mesiace, lebo naozaj tie kritiky je strašne veľa. Takže ja som mal aj, priznám sa, trošku také zmiešané pocity, že všetko sa tam tak akože oslavovalo, ľudia v oblekoch, naobliekaní. Vravím, že tí, čo sa dostali na pódiu, absolútne zaslúžene dostali to ocenenie a zaslúžia si ten potlesk a všetko. Ale netreba zabúdať, že v akých problémoch je momentálne slovenský futbal. A ja len tak akože zase trošku úsmevne dám, že skúšal som moje deti ráno, že či teda by dali 11 sezóny, tak len pripomeniem teda, že syn 7 a dcera 10 a išli hneď, že Takáč Blackman, to som akože bol veľmi nadšený. Potom skúsili, že Kašia, hovorím nie, že dajte najlepšieho stopera zo Slovana, tak hneď išlo samozrejme, že Bajrič. Potom boli trošku v lese, Dunajská Streda, tak som ich tak trošku, že opak mám všetko, tak syn hneď, Klemen nemá nič, hej, hneď to tak dal. Potom sme sa trošku vytrapili pri Galčíkovi, ale stred pola dali fantasticky, akože hovorím, kapitán Žiliny, hneď to išlo Miroslav Káčer, tak som im povedal ten vtip, čo dal Slavo Jurko na pódiu, že Kačka sedela najbližšie pri vode, že aby nám neodplávala, že trošku sme sa toho báli. Ale dali to fantasticky, dokonca keď som povedal, že najlepší rozhodca kto bol, tak môj 7-ročný syn hneď povedal Ivana Kružľaka. A nehovorím to preto, že tu sedí, ale naozaj to tak bolo. Ten, kto bol dneska u mňa ráno v obývačke a v kuchyni, tak to môže potvrdiť. Takže... Ja som zmazal ten záznam, nepozeral. Ja len doplním teba, Miro, že 57 hlasov vrátane hlasov od pozorovateľov rozhodcov SFZ, druhé miesto Filip Glova 3 hlasy, ďalej Marian Urza, Peter Kráľovič, obaja 2 hlasy a Michal Smolák a Erik Gemzický ako hlavní arbitri. Teda po jednom hlase. To len hovorí za všetko. Piňo, poďme za tebou, lebo Miro nám už toho povedal viac než dosť na 5 minút.
A bude mať ešte čo hovoriť aj na 10. Hej, ale Miro bol taký pozitívny, ja som skôr taký negatívny, čo mňa kopol do členka je zdecimovaný Prešov a možno otázka, že kde sa stala chyba a nakoniec úplne tá komunikácia pána Michala, čo mu úplne zlyhala. Ide kopať okolo seba, namiesto toho, aby si nastavil možno zrkadlo, alebo samotný Prešov nadstavil zrkadlo, poďakoval fanúšikom, to, čo pre nich robili celý rok a nie vyjadrovať sa takto po poslednom zápase. Dobre, boli to emócie a tak ďalej, ale keď si zoberiem zase komunikáciu Tvrdíka a Michala, je to nebe a dudy, hej, proste úplne odlišné a za mňa neakceptovateľné. Názov našej 16. epizódy je VAR náš každodenný, pretože VAR uradoval na viacerých frontoch počas víkendu, nielen teda na Slovensku, ale aj v Českej republike, pretože v zápase Dukly Praha, ak sa nemýlim, s Teplicami, prišlo k situácii, kedy sa stalo to, že Dukla Praha mohla streliť gól na 1-1 a hráč Dukly, nespomeniem si teraz to meno, zahral rukou tak, že ju mal vlastne tu pri tele a tá lopta prakticky narazila do jeho ruky a bol neuznaný gól. Paradoxom je to, že ak by bolo 1-1, vypadáva Baník Ostrava z českej najvyššej súťaže. Takto sa rozhodne v tom poslednom kole počas víkendu na Julisce v Prahe, kam cestuje 1 000 000 chacharov, no doslova nie, ale niekoľko tisíc fanúšikov Baníka Ostrava, čiže je o zapletku postarané. A na to je tu presne dnes aj muž, ktorého tu vďaka tebe, Mirko, opäť máme a je to Ivan Kružliak, pretože aj on bol súčasťou momentu, ktorý sa skúmal dlho, riešil sa dlho, nakreslil sa a napokon z toho vyšlo to, že si gól neuznal po intervencii s VARom. Ale poďme teda do toho zápasu a ja premostím už priamo do tej prvej témy a to je zápas priamo o záchranu Komárno Prešov. A moja úvodná otázka je také, že sú to horšie zápasy, ako keď napríklad ideš pískať Ligu majstrov alebo o titul, alebo v čom je ten zápas iný, pretože je to byť alebo nebyť? Sú horšie, určite horšie. Nie len preto, že ide priamo od toho vypovedajúceho. Ja si nepamätám zápas, možno, že v 2013 paradoxne to bol zápas Trnava-Prešov, kedy sa medzi dvoma poslednými rozhodovalo o tom, že kto zostupí. A práve o tom sú tie zápasy, o to ťažšie sú, že priamo ten jeden niekde vypadáva do druhej ligy a samozrejme tie emócie po tom vypadnutí sú veľmi, veľmi ťažké pre tých hráčov a vidíme, že aj v tomto prípade viac funkcionárov ako hráčov. A možno pri zápasoch Champions League oveľa väčší tlak, čo sa týka divákov, hej, pri televíznych obrazovkách podobne, ale poviem to tak, v zápase Champions League odrozhodujete zápas, idete domov. Možno, že nejaké 2-3 dní sa niekde spomína nejaké vaše rozhodnutie, ale na konci dňa necítite stále ten moment nejak tak na svojich pleciach, pričom keby sa nejaký zásadný moment udial v zápase, ktorý rozhodujete doma a priamo kvôli vašej chybe vypadne niektoré družstvo, tak počúvate tú situáciu asi myslím, že oveľa dlhšie ako 2-3 dní. Chvála Bohu, v tomto zápase Komárno Prešov síce nastala kritická situácia, ale musím povedať, že jednoznačne bola vyriešená správne. A trvala preto tak dlho, lebo to bola 92. minúta. Bola to situácia ani nie tak offsideovo sporná, lebo ten Regáli sa nachádzal nejakých 30-40 cm za líniou predposledného braniaceho hráča. Ale čo sa tam muselo skúmať z rôznych kamier, kedy došlo k tomu kontaktu lopty s útočiacim hráčom druhým, lebo komárňanský obránca najprv zahlavičkoval loptu do chrbta prešovského hráča a od neho sa odrazila lopta priamo k Regálimu. Čiže vtedy bol ten moment, kedy sa lopta odrazila od toho chrbta a to bolo veľmi ťažké určiť z jednotlivých záberov, až tá reverzná kamera ukázala naozaj ten moment, kedy sa musel posudzovať hráč mimo hry a potom to vykreslenie čiar. Myslím si, že bolo absolútne jednoznačné aj ten záber, ktorý bol na úrovni toho Regáliho. Myslím, že to bolo nejaký fotograf alebo kto to bol, že kto zverejnil ten záber. Hovorí absolútne o jednoznačnom hráčovi mimo hry, takže možno tie emócie alebo to všetko, čo nastalo, bolo vzhľadom na tento moment prehnané. Ja rozumiem to, že v 92. minúte sa Prešov dostal na koňa, bol relatívne zachránený, keď nepočítame tú baráž a potom tie emócie. Ale hovorím, trvalo to preto tak dlho, dvakrát som zopakoval aj Mariánovi Rucovi, že je to extrémne dôležitá situácia, nech to nakreslia tak a
a správne, aby tam nemohol nikto nič vyčítať po zápase a aby sme sa nemuseli o tom nejak tak rozprávať. Keby to trvalo ďalších 5 minút, ale stále by to bolo správne rozhodnutie, na to tam ten VAR je. V takejto situácii čas nie je dôležitý, ale správnosť toho rozhodnutia je dôležitá. Môžeš, Pinto, poď. Ja som sa chcel iba opýtať, že prečo niekedy ten VAR trvá tak dlho, alebo možno, že neuberá z tej hry, z tej dynamiky, možno z tých emócií a tak ďalej, ale tak odpovedal si to, hej, že vlastne... Ja som to pre chvíľku vysvetlil, lebo na tej hracej ploche sa môžu nastať rôzne situácie. Pokiaľ je z jednej kamery, vieme určiť moment, kedy došlo ku kontaktu lopty s nohou, kedy máme posudzovať ten moment prihrávky. Vtedy je to jednoduché, vtedy to vieme vyriešiť možno, že do nejakej minúty, pokiaľ tam nie je nejaké náročné kreslenie čiar. Ale hovorím, v tomto momente ten moment kopu, respektíve toho dotyku útočiaceho hráča nebol až taký očividný a museli ho skúmať z rôznych kamier, preto tomu trvalo o to dlhšie. Tam bola skrumáž 3 hráčov Komárna a neviem, či nebol to Volštínsky náhodou do okolností, ktorý tam bol zapojený. A z tých záberov vodiacej kamery, alebo teda my ako televízni diváci, ktorí sme mali, hovorím teraz za seba, môžete ma potom páni doplniť. Jednak príliš veľa hráčov pohromade. Nevidel som ten prvý moment, a to je to, čo nám môžeš ty vysvetliť, že teda od koho išla a kam išla tá lopta, pretože aj to v týchto prípadoch určitým spôsobom zohráva tú úlohu. A či tam možno nebola príležitosť na to skúmať faul, kontakt, ruky, hra rukou, hosťujúca, obrancu, hej, že čo bol vlastne ten prvotný impuls, na čo ste aj vy zareagovali s Marianom Rucom, že ste to začali celé skúmať. Samozrejme, veď v každej útočnej akcii, v ktorej padne gól, sa skúma absolútne všetko. Teda začiatok útočnej akcie, či mužstvo nezískalo loptu nejakým priestupkom, sotením alebo podrazením. Tým, že toto bol kop z rohu, tá predošlá akcia nebola až taká dlhá. Dobre, čiže oni išli od samotnej akcie, od začiatku. Kop z rohu, center, išiel brániaci hráč zahral loptu, ale hovorím, tam bol podstatný ten moment, kedy sa lopta od jeho hlavy dotkla chrbta útočiaceho, teda prešovského hráča a od neho následne išla k Gregálimu. Takže tam bol naplnený ten priestupok hráča mimo hry. Hej. Samozrejme, všetky, keby tam došlo k nejakému zakázanému, jednoznačnému soteniu, držaniu, všetky tieto situácie ten VAR posudzuje, ale myslím, že v tomto momente, tak ako si povedal, boli tam 3 hráči v súboji, k ničomu zakázanému tam absolútne neprišlo, hej, čiže normálny štandardný súboj, hlavičkový, lopta do chrbta, od chrbta k Regálimu a následne gól. Mňa by možno zaujímalo, že v akom štádiu by si ty išiel k obrazovke, ako ten hlavný rozhodca, ktorý je najzodpovednejší, ktorý nakoniec musí urobiť ten finálny verdikt na ploche a išiel by si to sám skúmať. Že či aj toto si nerozmýšľal, že predsa len, že kvôli tomu, že tam bola tá skrumáž, že to bolo také všelijaké, že spolahol si sa len vyslovene na to, čo ti v podstate oni povedali z toho prenosového vozu, alebo teda neviem, kde to skúmali. Či si nad týmto neuvažoval, respektíve ako je v tomto prípade postavený ten postup? Čiste z technicko-pravidlového hľadiska ja som nemal kvôli čomu ísť pozrieť tú situáciu na monitor. Lopta od útočiaceho hráča k útočiacemu hráčovi. Hej. Tam nie je vôbec debata o tom, či bol naplnený nejaký skutok toho offsideového postavenia, alebo ten hráč sa nachádzal za líniou predposledného brániaceho hráča, myslím ten Regáli, a lopta išla od zeleného, od prešovského hráča, čiže tam som nemal čo posúdiť, že či to bolo nejaké ovplyvnenie súpera alebo zacláňanie výhľadu bránkárovi. Vtedy je to subjektívne rozhodnutie, či ten hráč, ktorý sa nachádzal v postavení, ovplyvnil bránkára alebo súperového hráča. Vtedy to musím ísť na monitor posúdiť ja. Ale toto je klasická situácia. Od útočiaceho hráča, lopta k hráčovi, ktorý sa nachádzal v postavení mimo hry, ten zahral loptou a dosiahol gól. Čiže je to absolútne faktické rozhodnutie. Hej. Čiže či lopta prešla alebo neprešla celým objemom za bránkovú čiaru, je tiež faktické rozhodnutie. Prídem tam, pozriem, aha, je za čiarou. Na čo? Okay. Hej. Čiže toto bola absolútne, myslím, ukážková situácia, kedy to možno netreba, ale určite netreba robiť, lebo je to faktická vec. Možno, keď som si ja doma tak nejak vyhodnocoval tú situáciu, možno, že tú ťarchu som mohol zobrať ja trošičku na seba, že dobre, bol by som tam aj mimo protokolu, išiel na ten obraz, ale bolo by to absolútne nezmyselné a pri tom 5-minútovom skúmaní by som ja to predložil ešte o 2 minúty, pozrel by som 3 sekundy a išiel by som odtiaľ preč. Akože na čo? Presne pre takéto situácie ten protokol je napísaný tak, že ten rozhodca nemá dôvod ísť k tomu monitoru a povedať, aha, čiary mi ukázali, že ten hráč sa nachádza v offside, lopta išla od útočiaceho hráča.
nezmysel. Za mňa ešte taká možno zaujímavá otázka, alebo to nie je ani otázka, skôr také konštatovanie, že ak by sa lopta ešte od Volštinského obtrela o komarňanského hráča, nerieši sa, je to rovnaká situácia, Je že? to rovnaká situácia, lebo to ide absolútne len neúmyselné hranie. Hej. Tam by muselo prísť k úmyselnému zahratiu toho braniaceho hráča. Teda úmyselný pohyb voči lopte, ktorú mal jednoznačne pod kontrolou, ale tým, že to bol súboj troch hráčov, hlavička, chrbát, rameno a regály, nemení to absolútne nič. Ale tu, lebo ja pokračujem. Nie, lebo teraz si zober, že Volštínsky predsa nechcel prihrávať Regálimu. Tu som ja práve pri tom, ako keby dvojsmernom hodnotení, že komarňanský hráč, aby zrušil postavenie mimo hry Regáliho, by musel tú loptu zahrať úmyselne. Volštínsky bol otočený k vlastnej bráne, on nevedel, že sa ho lopta podľa mňa ani dotkla. To znamená, že to nie je úmyselná prihrávka a že to chcem práve na to poukázať, že je to hodnotené úplne inak, hej, že on vlastne ani nechcel, bola to neúmyselná, od neho sa to len odrazilo a vyhodnocujeme to ako offside, lebo je to tak podľa pravidiel. Ja nespochybňujem pravidlá, ale spochybňujem možno to, alebo dávam to ako taký námet do diskusie, že ale komárňanský hráč by to zrušil len vtedy, keby to spravil úmyselne, hej? Ale Prešovský to nespravil úmyselne. Čiže za mňa možno, že hej, že prečo toto je vlastne offside? Keď sa to od neho len odrazilo a on chudák tam len stál, hej? Taká otázka, ty vole, kto to píše potom, tie pravidlá. No, v podstate áno. Ako ono, na tej hracej ploche môžu nastať rôzne situácie, hej, ale koľkokrát tá lopta ide neúmyselným dotykom od toho útočiaceho hráča. Väčšinou 99,9% prípadov je hráč nahráva spoluhráčovi, ktorý je v postavení mimo hry a keď zahrá alebo ovplyvní supera, sa stane hráčom mimo hry. Hej. Čiže toto bola možno že nejaká extrémna situácia, ale tie pravidlá sú napísané jednoznačne a jednoducho vyhodnocovať ešte aj potom nejaký úmyselný alebo neúmyselný kontakt útočiaceho hráča. Ešte väčší guláš by v tom bol v tých pravidlách a v tom posudzovaní hlavne rozhodcom pre náhracie ploche. Keď vidím, že lopta ide od útočiaceho hráča spoluhráčovi, offside, hotovo. Ale pri obrancovi sa to posudzuje. Pri obrancovi sa to... Lebo áno, lebo zrušíš nejaké úmyselné... Chceš zrušiť nejaké úmyselné, respektíve postavenie hráča, ktorý by získal výhodu. Brániaci hráč to naozaj, tá prihrávka musí byť úmyselná, jednoznačná, kontrolovaná. A nie len nejaká odrazená lopta, lebo potom naozaj zase by to bolo... Jasné. Nič, poď už. Nie, poď, chcel si niečo. Ja som chcel, že vlastne Tomáš Agone, Slavia, čo hrala teraz na Hradci, proste on si to odkopol svojou nohou útočiacemu hráčovi a to nebude sa písať offside, vieš. Proste bolo to úmyselné, bol to obranca. Je rozdiel, keď má ten brániaci hráč tú loptu absolútne pod kontrolou, pri nohe, hej, a chce dávať malú domov bránkarovi a nahrá superovi. Jednoducho, toto nemôžeme považovať ako za nejaké porušenie pravidla 11. Poďme k tomu, čo sa udialo po zápase, pretože o tomto bolo povedané dosť. Ivan, ty si potvrdil rozhodnutie offside, nemenné, jednoducho bolo to nakreslené. A tu sa dostávam k tomu, čo zaujíma aj nás, pretože máš teraz aj ty, Ivan, možnosť sa brániť, pretože viaceré invektíva a viaceré názory po zápase jednak od nášho bývalého, niekdajšieho najlepšieho rozhodcu pána Ľuboša Michala, terajšieho funkcionára Tatrana Prešov, išli smerom na vás, pretože bolo povedané, že si kreslíte čiary ako chcete. Dá sa nakresliť čiara ako chceš. Ja si to nepredstavujem tak, že teraz máš omaľovánku a máš sa držať, hej, v tých, povedzme, líniách, aby si nešiel do offsideu. Navyše si myslím, že poloautomatizovaný systém offsideový, akože to aj ten počítač vie ti to vyhodnotiť, že si teraz nikto nepovie len, že a my nechceme Tatran v lige, viete čo, my sme proste, chceme, aby vypadli preč. Akože, vieš, ja ti to poviem z môjho logického hľadiska. Najvyššia návštevnosť priemerná v súťaži, fantastickí diváci. To, že Tatran nejakým spôsobom nebol úspešný v ofenzíve, veď koľko šancí mal Tatran počas zápasu, 2 priame kopy, brvno, 2-krát do brankára situácia. Teraz len hovorím z toho môjho pohľadu. A zrazu príde takýto moment a všetko to samozrejme padá na vás. Hej, na koho sa iného vykričíš cez víkend, ja tiež hrávam futbal, tak na koho sa vykričíš, keď nie na rozhodcu. Ale ty máš poloautomatizovaný systém a ty si nemôžeš dovoliť čiaru nakresliť len tak, ako chceš, nie? Určite nie, samozrejme, veď... Nie sú tam omaľovanky? Fakt nie? Nie sú tam omaľovanky, ako... Ja som myslel, že príde, vieš, v tom kreslení, No, že idem za čiaru, dovolím si to. Pravítko. Ono, tým, že niektorí ľudia nevedia, nezažili tú éru, kedy už začal fungovať VAR, ako ten systém funguje, ako sa v tom aute alebo v tej operačnej miestnosti pracuje, ako sa kreslia tie čiary. Ako si povedal, je to poloautomatizované, čiže tam sa nedá urobiť nič a niekedy strašne mrzí, že
ľudia povedia takéto nejaké informácie na svoju obhajobu alebo obhajobu svojho klubu, že kreslíme si to ako chceme, posúvame framey ako chceme. Je jediný možný frame, do ktorého môžeme my kresliť offsideové čiary. Lebo pri 30 záberoch za sekundu, keď lopta letí, my máme jednu možnosť, frame číslo, poviem to teraz, vymyslím si, 24, lopta sa ešte nedotýka nohy. 25, lopta je na nohe a 20, frame číslo 26, lopta už ide preč. Čiže do týchto troch frameov my vždycky musíme sa trafiť do toho stredného a už sa s tými kamerami nehybe, nerobí nič. Hej, čiže potom, keby sme to aj pustili na obraz a lopta je možno, že ďaleko od nejakej nohy alebo hlavy, tak poviete, veď, ale toto nie je moment prihrávky. Hej, takže toto by som veľmi rád vyčistil, že je jediný frame, do ktorého sa môžu kresliť offsideové čiary. A jednoducho používame aj trianguláciu na to, keď je hráč v náklone, aby sa jeho rameno premietlo na hraciu plochu, teda na trávnik, a tam sa urobili tie čiary. My dáme jediný moment, ktorý je posledný bod, alebo ak je tá noha na zemi, nemusí sa použiť triangulácia, koniec kopačky, tam sa položí čiara a jednoducho nič iné s tou čiarou nerobíme, ten systém už nakreslí celú tú čiaru. Čiže my to nevieme vôbec ani nejak posunúť, jak niektorí ľudia hovoria, optimalizovať, hej. Takže tie čiary sú vykreslené a jednoducho nevieme s tým robiť nič. Možno, že do budúcna by bolo možno ako kriticky to brať do našich radov, urobiť jedno inštruktážne video priamo z tej operačnej miestnosti, ako sa to kreslí, zavesiť to na internet, dať ľuďom vedieť, že jednoducho naozaj však o čom kto rozpráva, jak kreslíte si čiary, kto ako chce, to sa nedá. A jednoducho, keby som sedel ja za varom, alebo kdokoľvek iný z mojich kolegov, ako, prečo by som ich kreslil zle? Alebo inak, alebo ako chcem. No, lebo nechcete Prešov Liga. No. Prečo? Ale on to spomenul, že ja som mal jeden z najlepších zápasov tejto sezóny práve v Prešove s Trnavou. Krásna atmosféra, emócie, vybičované do poslednej minúty. Ako, prečo by niekto Prešov nechcel v lige? Ako, ja viem, jedna vec sú emócie, možno nešťastné je aj položiť ten mikrofón priamo po zápase Ľubovi, keď vieme, že mu niekedy tie emócie ujdu. Hej, na čo? Rozprávame teraz o situácii, ktorá pre mňa absolútne jednoznačná, úplne nemáme sa o čom baviť, offside, hotovo, koniec. Keby to nebolo bývalý rozhodca, a predpokladám, že určite ste ho vnímali ako veľký vzor, hej, muž, ktorý pískal finále Ligy majstrov, muž, ktorý zažil veľké európske svetové zápasy, následne ty a zvyšok našich rozhodcov, ktorí sa postupne dostávajú medzi elitu. Nemrzí to o to viac, že takýto muž s takouto kariérou sa možno trošku dehonestuje takýmito vyjadreniami, a obzvlášť na vašu adresu, pretože on sa vyjadril to, že pán Ruc nemá morálne právo byť rozhodcom v slovenských súťažiach ani v krajských. Kreslia si tie čiary ako chcú, kedy chcú, kde chcú. Toto je hanba slovenského futbalu a že ste ich už obtiahli a navyše pán Ruc o 10 bodov v tejto sezóne. Ako nemrzí ťa to osobne, že takéto veci, nehovoriac o pánovi Laskovskom, ktorý ťa v úvodzovkách polúbil, akože bolo to vidieť aj vo vyjadreniach médií? Poviem to takto, samozrejme, že ma to mrzí. Ale ako som povedal pred chvíľkou, že možno, že nešťastné hneď dať mikrofón a možnosť takéto nejaké vyjadrenie vôbec natočiť a zavesiť na internet. Takže keď vieme, že niektorým ľuďom tie emócie možno trošičku uchádzajú, tak a keď aj vieme, že jednoducho v tej chvíli nemajú pravdu, je to čiste len emócia, možno tomu trošičku predísť a venovať sa tým pozitívnejším veciam. A ja viem, že dneska na internete aj v médiách práve takéto situácie vyvolávajú veľa klikov na internete a podobne, ale možno predísť takýmto zbytočným. Ja verím tomu, že dnes už je po zápase 2 dní od toho zápasu, takže dneska tie emócie sú úplne iné a je to škoda. Nebolo by možno vhodné, a to je moja posledná otázka k tejto téme, aby sme sa posunuli ďalej, alebo ak chcete, tak pokojne, keďže máme Iva, tu môžeme ho zasypať otázkami, ale nebolo by možno vhodné postaviť sa po zápase pred mikrofón, tak ako to zvykli robiť, tuším, v Bundeslige pri nejakých situáciách, v Českej lige a takisto aj v Premier League, v útrobách štadióna alebo priamo na tú mediálnu stenu a vysvetliť tú situáciu v priamom prenose?
My takúto možnosť práve, že už máme, veľakrát aj bola využitá, hej, kedy moji kolegovia po zápase jednoducho okomentovali nejakú takúto situáciu. Keby ma bola Markíza, ak to môžem takto povedať, jasné, určite. oslovila, nemal by som s tým problém ísť pred televíziu, ale naozaj, čo ideme rozprávať v takejto situácii, keď to je jednoznačný 30-40 cm offside? Ako čo tam mám viac povedať, že bol to offside? Ako, čo by som tam viac povedal? Hej, to nebolo, že nejaký že súboj, minimálny kontakt, hráč urobil ešte krok, potom padol, naredil som pokutový kop, prečo som ho naredil? Hej, tú situáciu nejak tak okomentovať z môjho nejakého pohľadu, ale toto je faktická vec. Čo viac mám povedať? OK. Ale to je vlastne iba o tom, že vlastne Vojo vás musí zavolať, si to ako vykomunikovať ten zápas, alebo môžete ísť aj vy? Majú možnosť jednoducho požiadať nás o vyjadrenie, pokiaľ je pre nich nejaká takáto situácia sporná, ale predpokladám, že naozaj, že tým, že boli nakreslené tie čiary a toto, nikto o tom nechcel ani neviem, že počuť, ale nikto to nejak nepotreboval extra rozoberať. Možno keby tie emócie po zápase nenastali také, aké sú, tak 2 dni nemáme o čom písať, a respektíve len možno... Ale nie, že vlastne toto je len možnosť, akože ísť, keď vás vysielateľ zavolá. Čiže teoreticky, keby som aj ja, že z môjho vnútorného nejakého pocitu chcel, môžem ich ja samozrejme požiadať, ale takisto, ako som pre chvíľu povedal, že ani ja som nemal nejakú potrebu. Chalani došli z videomiestnosti do kabíny, ukázali mi to a hovorím, chalani, super robota, akože nemáme sa o čom baviť. Hotovo, prečo by som ja ešte išiel niečo rozdúchavať a vysvetľovať niečo, čo je jasné. Vlastne Ivo, ďakujeme. Hej, za to, že čo sa podarilo cez víkend, alebo teda ďakujeme Matejovi Regalimu, to je jedno, akože nadnesenie. Hej, proste situácia. Ďakujeme, že si nám to objasnil, pretože bolo to určite kľúčové sa o tom porozprávať, keďže vieme, že viaceré vzdušné zámky viseli už nad týmto zápasom, alebo teda po ňom. No a ja v nadväznosti na to prejdem o stupienok nižšie, pretože Komárno si zahrá baráž a bude hrať so Zvolenom. A ja som mal tu čest komentovať teda konferenčný prenos, ktorý sme mali v rámci slovenskej televízie Šamorín Zvolen. Následne to teda boli aj ďalšie zápasy Petržalka Liptovský Mikuláš, kde sa zhodou okolností, neviem, či si zachytil Ivo tú situáciu, ale pri góle, ktorý dala Petržalka na 2-1, bol údajne vybiehajúci hráč Petržalky za poliacou čiarou svojim kolenom a gól teda padol z offsideu, keďže lopta bola na vlastnej obrannej polovici, prihrávka smerovala dopredu a údajne hráč Petržalky bol kolenom už na útočnej polovici. Je to offside alebo nie je to offside? Nevidel som túto situáciu, nechcel by som to nejak tak akože tým pádom ani komentovať, lebo ťažko sa hovorí, keď niečo nevidíte a teraz povedať áno. Tak ako si to okomentoval, opísal, ak sa to koleno nachádzalo už na útočnej polovici, tak potom áno, samozrejme je to časť nohy alebo tela, ktorou možno dosiahnuť gól, ale sám si povedal slovo údajne. Áno, lebo nebolo to, vieš, v zábervodiacej kamere. Takže... Skresluje ti to, nemáš presne ten pohľad na to, preto z toho, čo sme my mali k dispozícii, bola tá situácia taká, aká bola, ja si netrúfam povedať, či bol, alebo nebol, preto tá otázka smerovala na teba, ale teraz sa vrátim k vám, páni, pretože Zvolen ide hrať s Komárnom baráž a myslíte si, že by sa mohol po dlhých rokoch stať tým mužstvom, ktorý pôjde vyššie? Ja zotrvám v tom, čo som hovoril pred týždňom. Podľa mňa tam je stále obrovský rozdiel kvalitatívny medzi tými mužstvami. Takže Komárno navyše nabudené po tom zápase, že ho zvládlo emočne naozaj na vlne a myslím si, že oni majú tú kvalitu, aby tento dvojzápas zvládli. Možno keby sa hral na jeden zápas, tak sa môže stať čeličo, že jednoducho nebude ten nikeligista efektívny vpredu a nejako to ubrániš, ubojuješ, dáš nejaký gól zo štandardky a tak ďalej, ale podľa mňa na 2 zápasy sa toto nedá riešiť a myslím si, že teda Komárno si to ubojuje a ukope. Ja sa prikladám Mírovi vlastne, keby možno to Komárno, že klesalo, je zdecimované aj psychicky, z možno nejakých prehier a tak ďalej, tak by mali problém sa udržať, ale v tomto víťaznom móde, alebo ak by som to povedal, v tejto víťaznej emocii, myslím, že Zvolen prehrajú. Ja by som ešte možno jednu vec k tomu Prešovu, síce sme to uzavreli, ale tam možno len naozaj povedať, že v žiadnom prípade nerozhodla o ich osude táto jedna situácia a akokoľvek by dopadla, tak oni si to celé pokazili niekde úplne inde. A ja viem, že všetci nejakým spôsobom apelujú alebo dávajú do popredia tých fanúšikov,
A samozrejme, my sme ich x-krát chválili, hej? A môžeme ich chváliť ešte ďalších y-krát. Ale na ihrisku nehrajú fanúšikovia, na ihrisku hrajú tí hráči, ktorí sú vedení nejakým realizačným tímom a ten realizačný tím je tvorený a riadený zase z hora vedením a tam bol problém. Tam to nefungovalo a tam proste máš 4 trénerov za sezónu, Stánko Šesták bol, nebol, potom zase nebol, teraz už zase nie je. Hej, už odišiel, už skončil, dal včera vyhlásenie na Facebook. Ja som sa s ním aj spojil a naozaj bol aj sklamaný z toho, ako to dopadlo, ale zároveň mi tak nejako vysvetľoval, že jednoducho to už bol dlhodobejší proces, že to nesúvisí s týmto jedným zápasom, že jednoducho tam veci nefungovali, že on za 5 rokov tam teda myslím si, že naozaj aj s nejakými ďalšími ľuďmi odvedli kus práce, že kam posunuli ten Tatran, ale teraz zistili asi v tejto sezóne, že takto to proste nemôže ísť. Takže samozrejme, vzhľadom na tých fanúšikov, vzhľadom na tú atmosféru, aj ty si o nej hovoril, o tom zápase, ktorý si tam pískal, tak si myslím, že by bolo super, keby sa ten Prešov vrátil čo najskôr do ligy a už to možno robil tak trošku inak. Aj v súvislosti s vedením klubu, aj v súvislosti s realizačným tímom. Klub je na predaj, to znamená, že samozrejme uvidíme, akým spôsobom sa to vykryštalizuje, prepáč. Ale však o financiách budeš ty hovoriť, možno, že máš záujem, ja neviem, ale proste jednoducho tam rozhodovali úplne iné veci ako 30-40 cm a jasné, že ja by som to isté tvrdil, keby Komárno vypadlo, že Prešov tú baráž zvládne, takže tých 30-40 cm bolo veľmi dôležitých pre nich, ale keď to otočíš, tak o ich osude nerozhodlo tých 40 cm, ale niečo iné počas tej sezóny, čo nefungovalo. Tak my sme to hovorili počas celej jary, že vlastne oni si to tam kazia sami. Nie, nikto iný im tam do toho nechodí. Tie zlé rozhodnutia, či už vedenia, ten rozbroj s trénerom, so Stanom a tak ďalej. Toto si oni pokazili. Preto hovorím, že čo som hovoril v tom článku, že pán Michal zbytočne ukazuje na toho. Treba sa pozrieť na seba a nastaviť si zrkadlo. Čo som spravil preto? Som najväčší predstaviteľ Prešova. Spravil som tie rozhodnutia správne a za mňa hovorím, mali poďakovať tým fanúšikom, nie toto rozprávať. Je v Prešove náročné pískať? Alebo teda bolo, no neviem, možno aj v druhej lige sa to udeje, ale bolo, alebo je v Prešove náročné pískať? Ťažko povedať, lebo každý zápas je iný. Možno, že v niektorom zápase sú väčšie emócie, väčší tlak z pohľadu, kde sa to mužstvo nachádza. Samozrejme, iné je rozhodovať tú jesenú časť, iné jarnú časť, s akým superom hrajú. Hej, ja som tam rozhodoval ten spomínaný jeden zápas proti Trnave, bol to náročný zápas. Hej. Viem, že vtedy Prešov mal aj takú sériu, že sa im nie veľmi darilo, ale práve na tej emócii, ktorú tam mali, ktorú im tam priniesli aj tí diváci, porazili Trnavu. Takže bol to pekný zápas, ale hovorím o náročnosti, ťažko to tak nejak, že v Prešove sa ťažko píska. Hej. Ťažko sa môže pískať aj v Michalovciach alebo v Skalici, keď sa im nedarí, alebo keď ten zápas nejak neuchopíte od začiatku do nejakých svojich rúk ako rozhodca a tí hráči začnú vyrábať možno nejaké problémy, takže nechcel by som takto špecifikovať. No ale ťažko sa určite píska aj na Slovane, alebo pískalo sa trénerovi Vladimirovi Vajsovi, či už medzi striedačkami, alebo teda možno aj priamo na hracej ploche. Prechádzame plynulo do zápasu Slovan Michalovce. Rozlúčka s masérom, ak sa nemýlim, Radomírom Mijatovičom, rozlúčka takisto s Guramom Kašiom, s Robom Makom, s Vladom Vajsom, s Maťom Trnovským a s trénerom Vladimírom Vajsom. A ty vzhľadom na to, že aj pískaš Ligu majstrov, tak vieš, že alebo sa pohybuješ medzi obrovskými personami, či už to bol Real Madrid, alebo to bola Benfica Lisabon, Sporting, to je úplne jedno, možno som trošku preskočil. Ale budú asi hráči s takýmito emóciami, a obzvlášť možno ako aj Vladko Vajs alebo jeho tatino, asi budú chýbať našej súťaži. Myslím si, že samozrejme, že budú chýbať našej súťaži, ale uvidíme, Slovan možno, že prinesie iné mená, uvidíme, ako to celé poskladajú, aký bude tam realizačný tím. Ja by som len chcel aj z tohto miesta Vladovi Vajsovi, aj mladšiemu, aj staršiemu hlavne, popriať, aby sa im v reprezentácii darilo, aby mali ten úspešný vstup a možno, pamätám si ten úspech z 2010, keď sa podarilo postúpiť na majstrovstvá sveta, že aby nám niečo podobné zopakovali. Bol pre teba Vlado Vajs starší možno medzi striedačkami alebo na hracej ploche takým tým najtvrdším orieškom? Dal si vysvetliť veci? Povedal by som, že najtvrdším orieškom. Samozrejme, ja mám
poviem to tak rád trénerov, ako je Vlado Vajs, akým bol Jano Kozák. Hej. Takže tá emócia tam musí byť trošičku, hej, majú nejakú charizmu a potom to má takú šťavu aj ten zápas. Takže ja som s Vladom Vajsom nemal nikdy nejaký problém, aj keď som bol v pozícii náhradného rozhodcu ešte dávno na derby na Petržalke, alebo teraz, keď som im rozhodoval dvakrát v Dunajskej Strede, takže ja mám len pozitívne skúsenosti s ním. Poďme k zápasu. Prehra 0-2, rozlúčka nič moc, no ale za Michalovce prvý gól Vasilios Theophanopoulos, ktorý prišiel a 40 sekúnd potreboval na to, aby strelil hneď prvý gól. Výsledok nie je podstatný v tomto zápase vôbec, akože aj tréner to povedal, že mohli sme sa možno trošku lepšie rozlúčiť, ale tam tých 11, či koľko to bolo, 1000 divákov prišlo kvôli niečomu úplne inému a tam ako Michalovce sa mi páčila reakcia Michaloviec na sociálnych sieťach, ako keď ľudia potom prišli na plochu a všetko, tak neviem, či Ivan Gondor, zástupca klubu, si dal takú fotku, že takto sa oslavuje víťazstvo na tehelnom poli. Veľmi pekne to uchopili z toho takého, že futbalovo zaujímavého hľadiska. Takže ja si myslím, že výsledok vôbec nie je, akože však Mišo Očenáš, myslím, že nastavil, že 0 sekúnd a pritom, neviem, 5 minút išli dole Robo Max s Guramom Kašiom a si robili včera srandu, že v podstate keby sa nadstavovalo reálne, koľko sa malo ešte nadstavovať, samozrejme nehovorím, že to tak malo byť, tak to bolo správne, ale keby, tak ešte András Šporár mohol byť najlepší strelec, lebo išiel v 91. minúte a ešte by mal 15 minút šancu dať 2-3 góly a prebehnúť Miša Faška. Takže na tehelnom poli išlo niečo úplne iné. Ja tiež by som chcel, akože naozaj, že klobúk dole pred kariérou, či už Vlada Vajsa, mladšieho, alebo Roba Maka, čo dokázali vlastne nie len tu v Slovane, ale aj celkovo vo svojich kariérach. Samozrejme, Robo Mak ešte tú kariéru neukončil, OK, sám sa bude rozhodovať, že čo ďalej, ale Vlado Vajs už ukončil mladší, takže naozaj, že krásna kariéra, klobúk dole, samozrejme, emócie obrovské, ty by si asi vedel rozprávať veľa, že proste koľkokrát si ho musel možno tak akože ukludňovať na ihrisku, že tak, že Vládko nerob, lebo už si upýtaš, hej, že tú žltú kartičku, neviem. A toto prebieha? Vládko už nerob? Neviem, ja si to predstavujem, že tá komunikácia je základ a zároveň dávam to ako takú možno podotázku alebo také konštatovanie. Zároveň si predstavujem, že ja keby som bol rozhodca, inak pristupujem k hráčom, ktorí majú 77 reprezentačných štartov, niečo dokázali, sú možno kapitáni toho mužstva, ako k nejakému 20-ročnému mladému chlapcovi na tom ihrisku, tak možno som prísnejší, možno mu nedovolím to, čo dovolím tomu Vladovi Vajsovi. Mýlim sa? Že trošku predsa len je to tam zohľadňované? Nemýliš sa. Myslím si, že je to o tom manažmente rozhodcu v tom zápase, že samozrejme, že týchto veľkých hráčov, nechcem povedať, že nejaký mladý 20-ročný alebo 22-ročný chlapec nemôže byť predtým dôležitý, ale to je aj v európskych pohároch. Všetci sa prídu pozrieť na Karima Benzemu alebo Cristiana Ronalda, Viniciusa a podobne. A nikto nechce vidieť, aby boli v 25. minúte vylúčení. Poviem to na rovinu, hej? Lebo práve na takýchto hráčov sa chodia pozerať. To sú tí hráči, ktorí lákajú ten celý futbalový marketing a tých ľudí na hracie plochy. Takže treba zvoliť takú tú rozumnú mieru. Aj tomu Vladovi dohovoriť, vieme, že bol špecifický hráč, čo sa týka možno toho správania na hracej ploche, ale výborný futbalista. Hej, práve preto on aj aké góly, aké dal proti Žiline v tých dôležitých momentoch. Na toto sa ľudia chodia pozerať, takže byť nejaký mega prísny, alebo nechcem to povedať, že polovať, alebo niečo podobné, ale možno jedným očkom, alebo dôraznejšou komunikáciou tomu Vladovi dohovoriť, že tuto je strop a ak za ňo prelezieš, tak tá karta tam bude jednoducho, bohužiaľ. Ako za oslavu gólu v Dunajskej Strede, nie? Tak bol to gól, myslím, že už na 3-0 jednoducho vieme pred 3 rokmi, keď tam Vlado oslavoval s vyzlečeným dresom, čo tam nastalo na tej hracej ploche, čiže na tých záberoch bolo aj vidno, ako s úsmevom sme sa s Vlado, vieš, čo sa tu stalo pred 3 rokmi, pre ukludnenie situácie, ukazoval si im tam niečo, dám ti kartu. Dobre? Kľude. Usmial sa, nepovedal pol slova. Akože vieme, že bežal tam, ukazoval na divákov niečo, toto samozrejme začali hádzať niečo na plochu, čiže bol to taký opäť manažment na to, aby ten zápas sa nezvrhol k nejakým provokáciám a niečomu podobnému. Takže. A bol kľud aj v nasledujúcom derby, lebo to bola 9. a nemohol hrať.
No tak som... Bohužiaľ, že to tak vypálilo, ale aspoň v derby nebol problém potom. Napokon niečo Pinďo spýtať? Ja som mal takú, že tá príprava na ten zápas spočíva asi aj v tomto, hej, že si čekuješ hráčov, kto ide, aký je, možno, že a tak ďalej. Že máš tam burliváka vláda a aha, pozor, musím si dať, ako ti hovoríš, jedným očkom na ňo, alebo toto není v rámci prípravy. Ono je rozdiel. Slovenská liga a potom európske poháre. Samozrejme, v tej slovenskej lige tých hráčov už poznáme. Vieme, kto v akom tíme hráva, aký je to typologický, ale aj správaním sa na tej hracej ploche hráč. Čiže tam nejaká tá špeciálna príprava nemusí byť. Samozrejme, pred zápasom si pozriem súpisku, pozriem, OK, dobre, ktorých 11 hráčov nastúpilo, dobre, chalani očkom na Vlada alebo na toho hráča. Iné je to trošičku možno v európskych pohároch. Samozrejme, idete Liverpoolu zase, tých hráčov plus minus poznáte, ale možno, že keď idete Bodo Glimt, kde tých hráčov až tak nepoznáte, alebo možno, že mali sme teraz aj Sporting hral v Bode, takže nie tých hráčov úplne poznáte, tak si pozrite nejaké ich možno, že posledné výkony, zápasy. Máme aj UEFA analytika, ktorý nám možno, že nejaké momenty ukáže a povie, pozor na tohto hráča, tento hráva tak, tento inak. Jo, toto som takže áno, presne tak, aj tá taktická príprava tam samozrejme je, ale poviem na rovinu, že viac v tých európskych pohároch ako v domácej súťaži, práve preto, že tú domácu súťaž poznáte, tých hráčov poznáte a keď sa s mužstvom stretne 4-5 krát za sezónu, už to máte vychytané, že kto akým štýlom a spôsobom hrá. Poďme ešte teda uzavrieť aj tému Slovana Bratislava, pretože to bol exodus, alebo to je exodus hráčov a dosť dôležitých hráčov a dokonca aj fanúšikovia Slovana mali veľkým nápisom, že dnes sa lúčime s pravými slovanistami, ďakujeme, s tými srdciarmi slovanistami. Ľaví zostali, hej? Maťo Trnavský, hovorí sa niečo o Michalovciach, OK, Guram koniec, ale vieme, ako to bolo s Džabom, že ten si ešte zahral zase v gruzínskej lige na chvíľu, ale aj v rozhovore, ktorý Guram Kašia poskytol, sa vyjadril nejakým spôsobom, že končí s kariérou, že it's hard to say goodbye to football. Tak toto povedal, ale uvidíme samozrejme. Otázka bude, kam pôjde Robo Mak. Necháme sa prekvapiť. Ale, čo teraz? Tréner kto? Hráči kde? Teraz v prvom rade musíš vyriešiť trénerskú otázku. Zatiaľ teda je to také zahalené tajomstvom. Ivan Kmotrík, mladší generálny riaditeľ, sa z toho tešil strašne v rozhovore, že zatiaľ to nikto nevypátral vraj. To meno, ktoré tam je, ja by som jedno mal, ale nepoviem ale zatiaľ. daj. Mám povedať? No jasné. Mám ho povedať? No, a bude zase na mňa, že... Áno. Ja poviem meno Igora Biščana. Igora Biščana. Okay. Kedy si pôsobil aj na lavičke Al Hilal, dokonca v Saudskej Arábii a momentálne bez angažma, je to chorvátsky tréner a skloňuje sa, alebo teda aspoň teda čo, ja mám informácie, nemusia sa zakladať na pravde, ale že by to mohol byť on. Dementovali sa informácie o Žoltovi Horňákovi. Toto povedal Ivan Kmotrík mladší, že s ním v rokovaní nie sú. Mhm. Tak bolo by to zaujímavé meno samozrejme na slovenských trávnikoch, ale toto v prvom rade sa musia dohodnúť s trénerom, on si potom musí určiť cestu, ktorou pôjde napriek tomu exodu, neviem, ak sa správne skloňuje, napriek tomu odchodu viacerých hráčov. Napriek odchodom viacerých hráčov, aj sme sa nezamotali, toto si vystrihneme ako vždy, že? Je to tu? No, si myslím, že, teraz súhlasím s trénerom Vajsom, ktorý povedal, že zanecháva Slovan naozaj v relatívne dobrom stave. Áno, vieme, prechodová sezóna, ale už podľa mňa na jar mnohé tie zápasy naozaj sedeli, hlavne tomu stredu poľa. Páčila sa mi naozaj veľmi spolupráca Peťa Pokorného s Arturom Gajdošom. Keď k tomu zarátame Rahima Ibrahima, ktorý znovu mal trošku po tých takých problémoch, alebo potom, že ten výkonnostne klesal, tak sa znovu dostával späť. A keď bude zdravý Andráš Porár, neviem, Tigran Barsigan zažartoval v nedeľu, že končí aj on, že on môže hrávať iba pod trénerom Vajsom. Tak neviem, hádam nie. Z pohľadu Slovana teda, tak myslím si, že to môže celkom dobre vyzerať, že naozaj, že ten nový tréner dostáva do rúk zaujímavé mužstvo, s ktorým pri samozrejme aj vstupoch a kľudne vstupoch aj do každej formácie úplne jednoznačne, minimálne teda do zadných radov, smerom do krídelných priestorov, tak s tým mužstvom bude naozaj radosť pracovať. A ja sa aj na to teším. Teším sa aj na Ligu majstrov, lebo už som videl, že Slovan dokonca v 3. predkole bude nasadený, ak postúpi. To znamená, že črtá sa tam zaujímavá cesta pre nich. Nechcem povedať, že schodná, lebo tam sú naozaj ťažkí súperi,
ale vypracovali si tú pozíciu, že naozaj to majú dobre nastavené od začiatku a môže to byť zaujímavá sezóna pre Slovan znovu a tým pádom aj pre slovenský futbal. Ale Pinďo zvykne mávať informácie z tehelného poľa. Ale nepráve. No povedz, čo vieš. Neviem, nič teraz vlastne. Ja som práve, že skôr som zvedavý, že kedy to vyriešia, trénera, a ako doplňa ten káder, či to bude na poslednú chvíľu a pôjdu hrať Ligu majstrov a tým pádom si ju nezahrajú, alebo to budú riešiť už teraz niekedy a možno už aj to sústredenie, ak pôjdu na nejaké, už bude v nejakom potenciálnom zložení toho mužstva na novú sezónu. No o 2 mesiace začínaš už súťažný zápas druhého predkola, 21. júla. Toho času není a vlastne pán Vaj sa upiekol teraz, minulý týždeň, do repre. Aha. Kde sa piekol? Novinka. Však tvoja manželka piekla, tak čo aj Vajs piekol? Vidíš to. Prihlásim ich do pečie celé Slovensko a je to tu zase. Takže na toto som viac vedavý, ak to oni vyriešia. A vlastne sa hovorí aj o možnom predaji Slovana, takže či tam neodídu úplne všetci. Tak som zvedavý, že čo ak to dopadne. Sú to témy, ktoré samozrejme leto nám prináša, okrem teda pečenia a varenia sa. Ale my týmto môžeme teda uzatvoriť aj túto časť a poďme sa ešte teda venovať, kým tu máme nášmu ctenému hostovi, pretože Ivan Kružliak, najlepší rozhodca uplynulej sezóny, k čomu teda aj druhýkrát blahoželáme, ale Miro vyťahol také zaujímavé, a ja si pomôžem tvojimi číslami teraz, prepáč. Je to tu? 15 zápasov v tejto sezóne Nike ligy, najvyťaženejší spolu s Erikom Gemzickým. Nike lige celkovo 247 zápasov a udelil si 59 červených kariet a až 58 krát si ukázal na biely bod. Wow. Je to veľa, alebo je to priemer? No Mirovi sa poďakuj, ja som to len akože zhrnul. On to len hovorí. Ja som Čo je veľa? Keď je ich potrebných a pravidlovo správnych dať 250 z 250 zápasov, je to veľa? Ťažko. To sú to štatistiky a jednoducho nad tým absolútne nerozmýšľam, že či som dal veľa kariet alebo veľa pokutových kopov. Jednoducho, ak mali byť. Keď nemali byť, bolo by ich menej, no tak ťažko. Sú to štatistiky jednoducho len. Ja poviem taká situácia, vieš, že sa zamyslíš 50 do nich pokutových, no teraz ho nepískam, vieš. To sa nedá proste. Ale ty si skôr taký, že rád dohovoríš, že nechceš hneď siahať po karte, aby bol pokoj. Už som iný. Volakedy som možno, že bol taký viac asi taký striktnejšie pravidlový, kde tých kariet bolo viac. A dneska už som radšej, keď tie karty nemusím možno dávať, ale samozrejme zase zápas za zápas. Keď ich je treba dať 10 za ten zápas, je ich 10. Keď ich stačí dať 2, ideálne by bolo 0 každý zápas. No len záleží to, nie je odo mňa, ale skôr od tých hráčov a od tej teploty toho zápasu, že či tú kartu tam potrebujem dať z pohľadu toho, že k akému priestupku došlo, alebo je tá nervozita na tej hracej ploche, že to treba trošičku ukludniť. Takže. Idem trochu zarezať do živého, lebo ja mám rád Mira a Miro napísal mne, že ma rád, lebo ty si tie štadióny tam vypísal do nášho spoločného chatu. 3-krát si pískal na Anfielde, raz na Old Trafford. Kde je lepšia atmosféra? A daj si pozor, čo povieš. A teraz presne, veľmi pováž, že kde je lepšia atmosféra. Sme v Anglicku, iba tieto dva štadióny. Ťažko povedať, lebo aj ten Old Trafford má pre mňa svoje čaro. Dobre, začína. Ale Diplomat. Už som vedel, že to bude vyvrcholenie. Ale Liverpool, you never walk alone, prvý zápas Champions League, jednoducho, tam budú zimomriavky vždy. Na zdravie. Dobre, ale samozrejme ďalšie veľké štadióny, Nou Camp, Santiago Bernabéu, San Siro, to sú proste modly pre každého futbalového fanúšika. Tatran Arena. Áno, štadión Antona Malatinského, tehelné pole a potom niekde Bodo Glimt. Takže je to aj pre teba taký, a dobre, Slavia, Praha tiež, no dajme tomu. Je to pre teba kultúrny šok? Je to zmena? Keď ideš z 80-tisícového štadióna, povedzme na ten 5-tisícový? Samozrejme, tie emócie sú možno trošičku iné. Cítiť tú atmosféru, keď tam máte 60-70 tisíc ľudí, je jednoducho iné. Hej. Tam tie vibrácie normálne cítiť na tom štadióne, čiže je to samozrejme iné. Klamal by som, keby som povedal, že nie je. Najhorší hráč, alebo teda najlepší hráč, ktorému si kedy pískal? Tých najlepších hráčov by som mal asi viac, lebo či to bol Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Andrea Pirlo, hej, čiže
naozaj veľké osobnosti, tak nemôžem povedať iba naozaj jedného, čiže je ich viac. A najhorších, neviem, to je tak, že tých najhorších si nepamätáte moc, vieš, že ja sa skôr sústredím na tie pozitívne veci. Pri tom našom rozhodcovskom povolaní je to podstatné, lebo keby som išiel len na tie zlé, negatívne, tak sa asi zbláznim. Takže skôr by som o tých lepších hráčoch hovoril. A ešte posledná otázka, už vám odovzdám slovo. Kultúrne vnímanie tých hráčov. To ma zaujíma, hej, že keď rozhodneš ty na Slovensku, to je jedno, či v Ružomberku, v Prešove, v Michalovciach, na Slovane, v Trnave, a keď rozhodneš presne na takýchto veľkých štadiónoch, ako to vnímajú hráči u nás a práve v tej vyspelej futbalovej Európe? Musím povedať, že áno, v zápasoch Champions League tí hráči sú trošičku kultúrne, alebo nepovedal by som ani, že kultúrne, ale skôr tak profesionálne na inej úrovni, že vedia, že jednoducho nejaká hlúpa žltá karta alebo druhá žltá červená ten zápas tak strašne dokáže ovplyvniť, že jednoducho dávajú si na toto pozor. Sú to, nechcem povedať, že naši hráči by neboli profesionáli, ale možno, že trošičku tam cítiť naozaj tú takú ich zodpovednosť voči tomu vlastnému klubu, pričom stane sa, že u nás na Slovensku niekedy tým hráčom uletí jednoducho trošku ten dekel a niekedy by možno, nemožno, ale určite mohli sa trošičku chovať inak. No keď si povedal, že si sa zmenil, tak na budúce, keď prídeš, tak spravím takú štatistiku, že pred 40 a po 40, ako sa vyvíjali karty, penalty. Určite už dnes by tá štatistika vyzerala rozdielne. Myslím si to. Ja som si pozeral ešte také zaujímavé veci a keďže si tu, tak by som sa zameral na karty, že naozaj zásadne stúpol počet červených kariet už aj v minulej sezóne, aj v tejto sezóne v porovnaní s tou sezónou 23-24. Je to tým, že máme VAR už na každom štadióne, alebo je za tým aj niečo iné, že máte možno nejakú inštruktáž, že máte niečo viacej sledovať, alebo ak to je? Ja si osobne myslím, že je to najmä z pohľadu toho VARu. Veľakrát niektoré kontakty na tej hracej ploche v tej rýchlosti a z jedného uhla človek objektívne nemôže vyhodnotiť tak dobre, ako keď to máte z ďalších 3-4 uhlov s pomaleným záborom. Vidíte, kam išli tie štuple, či to išlo nad kotník, alebo len na chodidlo. Hej? Čiže práve ten VAR pomôže odhaliť práve túto súrovú hru, prípadne nejaké hrubé nešportové správanie. A stačí si pozrieť, keď máš hrať štatistiky, koľko červených kariet bolo udelených po intervencii. Hej? A tam možno, že bude ten rozdiel, koľko bolo predtým bez VARu, koľko bolo počas sezóny s VARom a koľko bolo udelených priamo na hracej ploche a koľko po intervencii VAR. A tam podľa mňa to číslo, ten rozdiel alebo možno nejaké to navýšenie bude po tej intervencii VARu. Možno len keď povieme konkrétne čísla, tak sezóna 23-24 bolo 38 červených kariet, v Lani 57 a tento rok 55. Čiže teraz už ste sa tak ustalili. Najviac vylúčení 8 Filip Glova v tejto sezóne. Sedmina ide za ním. Opäť to nepovieme, že teraz je to Filipová chyba, alebo nejak by som povedal, že jeho zásluha. Opäť ten zápas. Tie situácie. Stali sa takéto situácie. Jednoducho bola tam potrebná červená karta. Alebo zasiahol tam VAR, bola tam červená karta. Hotovo. To nezáleží od rozhodcu. A možno ešte jedna zaujímavá štatistika, už potom prenechám slovo Binďovi. Ten tak počúva pozorne. 11, čiže presne 1/5 vylúčení ide za Spartakom Trnava. Aj najviac žltých kariet, 89, akože odstrelená je Trnava v tejto sezóne. Je tam nejaké za tým treba racionálne vysvetlenie, že ja neviem, proste hrajú najtvrdšie. Možno sa tak fotbal hraje stále. Možno aj taký pocit od teba, že naozaj Trnava to berie od podlahy, alebo v minulej sezóne tak nebolo. Tam bol, tuším, Michalovce boli prvé, mali 9 vylúčení, teraz Trnava suverene nad všetkými. Mali onú fázu vtedy, keď v každom zápase boli vylúčovaní. Ale ja som sa iba pýtal. Prepač. Myslím si, že je to, že tejto sezóne nebol som s Trnavou až toľkokrát, ale čo som bol, tak vždy tie ich zápasy mali taký náboj, taká ich nervozita, také niečo väčšia emócia ako možno u iných mužstvách. Takže toto malo na to, myslím si, že zásadný vplyv. A bolo to pod trénerom Šťastným, ktorému sa často vyčítalo to, že nechával prakticky voľnosť mimo tej taktiky svojim hráčom a že dovolil im to od podlahy. No ale je tu s nami aj Pinďo. Kde? Takže poď. Čo ja? No niečo si sa chcel opýtať. Nie, ja som sa chcel vlastne, že ty si vlastne zažil aj pred VARom, aj VAR. Vám tu určite pomáha ten VAR, čo sa týka nejakého rozhodovania, upresnenia situácie a tak ďalej. Ak si hovoríš, že otočíš tie kamery, vidíš tam tie štuple.
ale není to na škodu futbalu, možno ak sa brzdia tie emócie. A druhá otázka je, že keby sme zjednodušili pravidla, potrebujeme VAR? Myslím si, že VAR bude potrebný. Idem od konca, dobre? Ten VAR bude potrebný. Jednoducho už bol zavedený do futbalu. Vieme, že v 99,75, alebo tak, keby som to mal povedať, prípadov je ten VAR nápomocný. Samozrejme stále za tým VARom sedia ľudia, môžu sa stať chyby v nejakom subjektívnom, teda zavolám rozhodcu na nejakú červenú kartu, alebo pokutový kop, alebo niečo podobné, alebo ho nezavolám. To bude stále tak subjektívne, o tom sa bude komunikovať, ale tie zásadné, absolútne veľké chyby sa podarilo z toho futbalu odstrániť. Ako dneska hrá rukou, ako bol, vymyslí situáciu Thierry Henry o postup na majstrovstvá sveta. Jednoducho, toto by bolo dneska za pol minúty vyriešené, žiaden problém. Hej. Čiže na takéto situácie je to absolútne vymizli z futbalu. Samozrejme, dneska situácia 60-40, ľudia debatujú o tom, mal to byť pokutový kop, nemal to byť pokutový kop, mal VAR intervenovať, nemal VAR intervenovať. Dobre, ale to sú stále v nejakej situácii, v takej šedej zóne. Nestane sa situácia, ako som spomínal, napríklad Thierry Henry, taká za nahrá rukou, také dneska už nevidíme. Čiže na toto je absolútne ten VAR potrebný a už vždy pri tomto vrcholnom futbale jednoducho k dispozícii bude. A prvá otázka bola? Že či to berie emócie, alebo nie. Či to uberá z emócií. Vieš, raduješ sa z gólu ako Martin Regali teraz a zrazu proste prídeš ty s týmto gestom, ktoré už vieš, že nesignalizuje nič dobré. Čo by bolo lepšie? Mať síce tú emóciu, zachrániť sa neregulérnym gólom, čo by potom, povedzme to Komárno na druhej strane, hej? No boli by to ešte väčšie emócie. No ale takto sú emócie na každej strane. Takže najskôr sa tešil Prešov, je to potom sa tak, tešil len na konci dňa, keď chceme, ja tomu rozumiem, že ideme sa tešiť, dali sme gól, potom to VAR zoberie, ale na konci dňa je to fair play, je to podľa pravidiel, ako možno, že tie emócie, OK, to ubralo, jednému družstvu, tomu druhému zase pridalo, ale nemôžeme rozprávať potom, že na majstrovstvá sveta išiel niekto, kto si to na konci dňa nezaslúžil, alebo po nejakej hrubej chybe rozhodcu. Takže čo chceme teda? Chceme férovosť, alebo chceme emócie, ktoré sa nebudú dať zobrať späť? Čo hovoríš? Za mňa férovosť. Pre mňa samozrejme tiež, spomínam si, keď sa pýtal, že či je to pre mňa iné ísť na ten zápas s VARom. No samozrejme, že je to iné. Predstavte si, že nemáte k dispozícii VAR a teraz rozhodne o vypadávajúcom neregulárny gól. Okay. Pol roka prepieraný v médiách pri každej možnej príležitosti a nielen teraz hovorím, že svojsky na mňa by to bolo, na toho rozhodcu, ale hlavne ten klub. Hej, a teraz predstavte si, že v finále Champions League alebo majstrovstiev sveta nemáme k dispozícii VAR a gólom ala Henry vyhrá niekto majstrovstvá sveta. Božia ruka Maradona, mali sme to tu už. Ale presne pre takéto prípady jednoducho tomu musíme predísť a rozumiem, že emócie sú, niekto sa potom hnevá, ale keď tie emócie opadnú, úprimne, ja keď som hrával futbal, no nechcel by som takýmto gólom vyhrať zápas alebo majstrovstvo sveta, alebo zachrániť sa v líge. No nechcel by som jednoducho, lebo aký máte z toho pocit, keď to nebolo úplne OK? Záleží od človeka. OK, hovorím osobne za seba. A keď ty hovoríš o tých intervenciách VARu, budú sa rozširovať kompetencie VARu od novej sezóny? Boli tu nejaké debaty, vieme, že na majstrovstvá sveta sa niečo chystá, vyslovene nesprávne nariadený kop z rohu, hej, lebo je to veľmi dobrá štandardka, prezeranie druhých žltých kariet. Niečo sa chystá, nechcem o tom hovoriť ešte úplne. Uvidíme, do akej sféry sa to až dostane, čo všetko sa dostane do tých pravidel, čo všetko bude aplikovať UEFA, čo všetko budeme aplikovať v našich národných súťažiach. Uvidíme. No. Samozrejme, keď ale hovoríš ty o tých emóciách, že ten VAR veľakrát niečo skúma, ja by som osobne zostal len pri tých naozaj zásadných veciach. Ty ale žiaľ, Ivo, na majstrovstvá sveta nejdeš, je to sklamanie možno z tvojho pohľadu pre teba? Sklamanie. Ja už som o tej nominácii, respektíve nenominácii vedel trošičku dlhšie, čiže to, keď v marci, myslím v apríli vyšla tá záverečná nominácia, ja som vedel, že sa tam jednoducho neobjavíme, takže som s tým bol absolútne v komforte, vôbec nejaké že sklamanie alebo niečo. My sme absolvovali aj pred 2 rokmi seminár v Seville, potom sme boli v Curychu, čiže tam už nejaké veci cítite, jak sa to uberá.
Takže hovorím, vesmír je, ja každému, kto sa ma na to pýta, hovorím, že vesmír je v tejto nominácii v poriadku, absolútne. Ja ešte len k tomu VARu, že za mňa VAR je samozrejme veľmi potrebná vec, dôležitá vo futbale a už neodmysliteľná, musíme ísť ďalej s VARom, to sa inak nedá. Čo by som ja možno pridal je väčšia komunikácia, možno väčšia transparentnosť, to čo už treba vidíme v Anglicku, že tie verdikty sú komunikované, neviem, stále mám pred očami tú situáciu v Trenčíne a neuznaný gól, myslím, že Skalice, že jednoducho predišlo by sa takým, lebo ide si to rozhodca pozrieť na obrazovku a vlastne potom to neuzná, tuším, alebo neviem už ani, či tam bol, nebol tam, no proste jednoducho, čo mi chýba je väčšia komunikácia, to vysvetľovanie smerom k fanúšikom, možno by sme predišli tým niektorým zbytočným debatám, hej, a väčšia konzistentnosť v rozhodovaniach. A teraz sa možno ani nebavíme, ja neviem, stále mám pred očami, proste boli sme v Anglicku pred chvíľou, Anfield, Old Trafford, tak mám pred očami ten gól, negól West Hamu proti Arsenalu, kde jednoznačne súhlasím, že to bol faul, ale tá konzistentnosť počas tej sezóny mi chýba, že takýchto situácií, ktoré boli predtým uznané a vyústili v gól, bolo strašne veľa. A teraz zrazu jeden z dôležitých momentov, situácia a zrazu negól. Hej? Že rovnaké situácie posudzované iným spôsobom, toto mne najviac prekáža. Keď už aj máme ten VAR, hej, že vieme to posúdiť, vieme si to pozrieť, presne ak si povedal aj v situácii Komárno Prešov, keby to trvalo nie 5, ale 10 minút, ale nech je to vyriešené tak, aby to bolo v poriadku, aby to bolo fér. Aby bolo fér. Aby bolo fér, no. A zase sme pri slovách. Ja, ty by si chcel vlastne to, že ako hokej, že sa postaví rozhodca a toto a vysvetlí to, hej? Áno, ale to sme to už mali minulé. Ale ono tak funguje jednoducho, aj teraz na mestrovstvách sveta to bude, že po vzhľadnutí videozáznamu rozhodca príde, stlačí tlačítko, celý štadión ho počuje. Čiže je počuť, prečo nariadil, alebo odvolal pokutový kop, alebo prečo bola červená karta, či to bola súrová hra, alebo niečo podobné. Takže toto vysvetľovanie je, samozrejme, sme v podmienkach, v akých sme. A teraz vybaviť všetky slovenské štadióny nejakým ozvučením a tá komunikácia, aby to bolo možné. Samozrejme, viem, čo mám informáciu, Julka, padla takáto téma aj u nás, ale možno, že trošičku ešte, keď aj tie ceny týchto zariadení všetky klesnú, jednoducho tie možnosti finančné, ktoré na Slovensku máme, aj s tým VARom, jednoducho my nemáme k dispozícii 26 kamier, tak ako je to v Champions League a 4K kvalita, kde si to viete pomaly otočiť z jednej druhej strany. Hej, treba sa akože vedieť v tomto smere zaradiť, na akom trhu sme futbalovom, hej, že čo všetko si dovoliť môžeme a nemôžeme. Ale myslím si, že to je otázka budúcnosti, kedy aj my sa k niečomu takémuto dostaneme. Už aj túto sezónu sa urobil ten jeden krok, že pred tie médiá sa občas predstúpilo, vysvetlilo to rozhodnutie, hej. Takže nejakými krokmi sa k tomu blížime. Snažíme sa byť aj my ako rozhodcovia viac trošku možno, že otvorení. Preto aj ja som dneska tu prijal to tvoje pozvanie, že aby sme mali možnosť niečo vysvetliť, vyčistiť, povedať ten náš pohľad na celkovo futbal, do čoho môžeme zasahovať, do čoho nemôžeme zasahovať, ako to z nášho pohľadu funguje. Ale hovorím, ono chce to čas a chce to nejak tak, aby sme všetko doladili do takej úplnej, z tvojho pohľadu možno dokonalosti. Snáď to ešte stihneš. Snáď to ešte stihneš v tvojej kariére. Čakajú ťa ešte, sme sa bavili. Alebo 3 po sezóny. kariére ako metodik. A navrhovať tieto veci. A náš stály host pri situáciách, ktoré si budeme prehrávať na obrazovke, a Ivan nám ich bude vysvetľovať. Každý týždeň. Aj každý druhý deň. Dobre, to nerobíme. Uvidíme, či ešte Na záver často. otázka, Ivan, na teba. My sa vrhneme do tých našich tradičných rubrík a potom sa rozlúčime s divákmi. Si spokojný so svojou sezónou? Musím zaklopať. Akože nerad to hovorím, lebo vždy, keď človek si povie, a mne sa to veľakrát stalo, že OK, táto sezóna bola super, som spokojný, tak tá ďalšia bola zlá, katastrofálna. Takže ja som zaklopem, poviem, len keby každá bola ako takáto, tak by som bol spokojný. Hej. Myslím, že to vyvrcholenie sezóny bolo semifinále konferenčnej ligy. Bodaj by, možno, že ten nejaký niekedy krôčik a možno keď na budúcu sezónu budeme možno v takom zápase, tak aby sa nám vyvarovali takéto sporné, alebo respektíve emočné momenty, nazvem to, lebo to pre mňa nebol sporný moment, ale emočný moment. Budeme ti určite, Ivan, držať palce a my sme naozaj veľmi radi, že si prišiel, že si hneď v úvode tohto celého nám celú tú situáciu krásne, myslím si, že Kvetna to opísal a išli sme aj priamo k veci a myslím si, že toto bola tá platforma a toto je ten priestor na to, ako si aj ty spomenul, aby si nám to povedal a objasnil a myslím si, že
Tá diskusia bude prebiehať stále, to sa zhodneme, ale myslím si, že všetky tie argumenty a všetky tie veci, ktoré si povedal, boli relevantné a nie sú nejakým spôsobom prelomiteľné. Jednoducho takto to je uvedené v pravidlách futbalu a nemáme sa o čom ďalej rozprávať. My ale ideme ešte ďalej, samozrejme zostávaš tu s nami, pretože ideme odovzdávať kopačky týždňa a ideme niekoho posadiť na lavičku. A ja odovzdávam kopačku týždňa a dá sa povedať aj sezóny Vladovi Vajsovi mladšiemu a Robovi Makovi. Zostanem na Slovensku, pretože aj hráči ako Guram Kašia a podobne by si to zaslúžili, ale čo títo dvaja priniesli do našej súťaže vzhľadom na ich kariéru, ich pôsobenia, akým spôsobom aj tebe možno robili nejaké šediny a vrásky na čele, ale to k tomu patrí. Hráči ako Kucka, Vajs, Mak, jednoducho to patrí do slovenskej súťaže, takže ja odovzdávam týmto dvom pánom a ďakujem im za to, že som mal tú možnosť ich vidieť behať po slovenských trávnikoch. A bol to zážitok a naozaj páni, ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste prišli na Slovensko na záver kariéry. Pinďo, poď. Ja sa pripájam k tebe, mne sa ľúbila tá rozlúčka Slovana s týmito hráčmi, aj celkovo tá nominácia do toho zápasu, vychutnanie si toho posledného zápasu, ak ty si hovoríš bez ohľadu na výsledok, že tam už o ten výsledok ale nešlo, ale práve išlo o túto emóciu, rozlúčiť sa s tými chalanmi, oslaviť ten posledný titul, keď tak poviem, ktorý je pre nich vlastne, či už aj pre trénera, aj pre chalanov. A mne sa ľúbila aj tá situácia v rámci zápasu, tiež sa tam skúmal VAR, myslím, že Robomak tam bol. No 3 góly z offside-u dali. Offsideové situácie, ale to bolo úplne vidno na nich. Rozhodci a ismiatí chalani okolo neho, však by to uznaje, však posledný zápas. Úplne to bolo vidno tú atmosféru, tú takú uvoľnenú, že proste to nebolo, že na krv, ale proste uvoľnené a debatka, čo ako, už to nebolo také, hej, ale už to bolo také príjemné, keď to človek pozeral. Takže áno, za mňa kopačka vlastne tým oslavám alebo tej pocte tým hráčom. To mi napadlo, že toto gesto doma niekedy, že keď žena niečo po tebe chce, že vynie smeti, takže počkaj. Že... Čo hovoríte? Máme plný kôš, nemáme plný kôš? Nemôžem, prepač, počúvam. Skôr moja žena robí také gesto na mňa. Čiže funguje to len opačne. OK. Mne sa páčili všetky tie rozlúčky. Ja som osobne pomáhal vypúšťať poštové holuby v Trenčíne, kde sa lúčili Jakub Holubek s tiež bohatou kariérou, trojnásobný majster. Samozrejme, všetky oči boli na tehelnom poli a opakoval by som sa naozaj klobúk dole aj pred Vladým, aj pred Robom. Verím tomu, že aj ku nám niekedy zavítajú a možno porozprávajú o tej svojej kariére, o tých svojich emóciách a pocitoch, ktoré boli na tom štadióne. Ale ja idem trošičku južnejšie. Geograficky to sedí, juho, východne a klobúčik dole pred robotou Balaža Borbe a pred tým, čo dokázal aj Samo Petráš. Titul v maďarskej lige pre Etoder, naozaj 5. titul a po dlhom čase a v podstate v minulej sezóne to bol nováčik najvyššej súťaže, takže Balázs Borbe preberal klub, keď bol v druhej lige na jar 2024 a teraz doviedol k titulu vyhrať naozaj preteky s Ferencvárošom. To je obrovský úspech, takže za mňa potlesk do Maďarska a pre týchto dvoch Slovakov. My sme tu takíto blázni občas. Ideme posadiť niekoho na lavičku a ja prakticky tým, čím sme začali, aj skončím. Mne sa jednoducho nepáčili vyjadrenia pána Micheľa na vašu adresu. Nemusíme sa zhodnúť s tým, že sú rozhodnutia, ktoré uškodili, pomohli. Ale majme trošku chochmez a trošku úctu a nehádajme sa aj s ľuďmi. Aj pán Micheľ, samozrejme, ja si ho veľmi vážim za jeho kariéru a to nie je nič osobné. Ale aby sa vadil s ľuďmi na sociálnych sieťach, naozaj komentoval veci na sociálnych sieťach v jeho mene. To isté aj pán Laskovský. Za mňa sú to ľudia, ktorí dávajú do toho futbalu a najmä pán Laskovský vlastné peniaze. Veľmi si to vážim, pretože v slovenských podmienkach financovať klub, to je niečo, však Pinďo, sám to dobre vieš, máš s tým nejakým spôsobom skúsenosť, že to je proste studňa, kde len hádžeš. Ale potom sa tým pádom dehonestuje a zhadzuje. Môžeš sa k tomu vyjadriť. Ale... Nemusí to byť len tak, ale však OK. Ale väčšina tak je, nie? Väčšina tak na Slovensku to tak funguje, že hádžeš. Keď nemáš tak ale biznis prečo? model. Lebo máš, no hej, dobre. Nemáš nastavený správny biznis model. Čiže mňa to mrzí. Mrzí ma to voči vám, Ivan, voči tej partii, ktorá ste boli v Zlatých Moravciach. Takže mňa toto mrzí a žiaľ za to, čo sa stalo a čo som počul ja v médiách a v rozhovoroch. Bohužiaľ, za mňa toto nepatrí. Aj keď je to o emóciách, ale nepatrí to na takúto pôdu. Takýto človek určite nie. Mirko? Driemeš? No nie, som ťa počúval pozorne a naozaj tiež, akože znovu by som mohol len súhlasiť, ale idem inám to, čo som videl naozaj znovu na futbale, čo spravili fanúšikovia vo Francúzsku. Zápas FC Nantes proti Toulouse, aj náš Mario Sauer tam bol, síce na lavičke náhradníkov, zápas nedohraný.
lebo tam proste, ani ja nepoviem, že fanúšikovia, to sú, ja neviem, čo to je, proste normálne nejaká zberba proste, ktorá znovu počas zápasu vtrhne na ihrisko, ohrozuje hráčov, ohrozuje ostatných aktérov zápasu a neviem si ani predstaviť, že ako vlastne vtedy by si napríklad aj ty tam zareagoval byť na tom ihrisku, že čo, ako sa vtedy proste človek bojí o zdravie, o život asi, ja neviem, keď na teba útočia len takí ľudia, tak ľudia, to sú není ľudia, ale dávame tým naozaj, ako keby je toho stále viac a viac, mám pocit. Ja viem, že tam to mediálne pokrytie, že možno to bolo aj pred 20-30 rokmi, len sa o tom možno toľko nepísalo, nevedelo, neboli sociálne siete a tak ďalej. Ale mám pocit aj tak, že v posledných týždňoch, mesiacoch to nejakým spôsobom narastá, táto agresivita a tieto prejavy zvláštne, nezmyselné. Veď je to šport. Veď tak raz sa ti darí, raz vyhráš, raz prehráš, raz vypadneš. Hrajme fair a hrajme normálne, buďme normálni, prosím, a nie toto naozaj zase takéto zábery. Ja mám doma 2 nájdených futbalistu, chcem, aby športovali, chcem, aby proste vyrastali v kolektívnom športe, lebo je to pre nich veľmi dôležité, si myslím, že získajú neuveriteľné návyky, keď budú proste trénovať, budú súčasťou nejakého tímového športu, futbalu, to je jedno, florbalu, čokoľvek, ale keď toto vidím, tak ako pustíš ich na takýto štadión, alebo vieš, že to je katastrofa. Takže buďme normálni, prosím. No ale ty hovoríš, sa na to začína nejako kopiť v poslednom čase až tak moc, by som povedal. A jak sa začali teraz tie štadióny otvárať, tak asi ich zase začneme zatvárať. Spravia sa tam pletivá, spravia sa tam pekslíska a budú tieto opice s prepáčením za tým stáť. Ináč, vieš, čo je dobrý point, ty si presne povedal, fanúšikovia rôzni, a neviem, možno aj Ivo, ty to asi z nejakého bezpečnostného hľadiska vieš potvrdiť, bojovali za to, že niekde bývajú tie siete, tak ako v Trnave bola sieť pre sektor hostí na Slovane, plexisklo a sieť, tak sa aj vy asi na bezpečnostnej porade tomu venujete, nie? Že čo v takomto prípade prakticky riešite? Je nie jeden štadión, kde tie siete stále sú aj na európskych pohároch. Myslím, že túto sezónu sme boli vo februári na PAOKu, kde jednoducho, pokiaľ by ste tie siete tam nemali, tak hoci čo priletí na hraciu plochu. Hej, takže v rámci bezpečnosti, kde vedia, že tí fanúškovia majú vo zvyku niečo takéto vyparatiť, tak tie siete tam jednoducho musia byť. Hej, ale na margo toho, čo ste pred chvíľou rozprávali, tak vidíme, že celkovo v spoločnosti tie emócie prevládajú, zdravý rozum, tie absolútne. Negatívne. Hej, tie negatívne emócie prevládajú samozrejme a niekedy hovorím, že Pane Bože, tu absolútne trošku zdravého rozumu, keby bolo, tak jednoducho toto sa v živote ani na sociálnej sieti nemôže objaviť, ani takýto nadpis, ani takýto článok a potom tie komenty, ako radšej ja komentáre nečítam, lebo to veľakrát to nemá hlavu, petu, zmysel, absolútne s ľudskosťou nič spoločné, takže a možno tá situácia, ktorá celkovo v spoločnosti panuje, sa potom odráža aj v športe. Ľudia zabúdajú na to, že ideme hlavne na tie štadióny pre tie pekné emócie, pre tie šport, pre tie góly. Samozrejme, sú tam situácie, fauly, karty, pokutové kopy, hocičo, ale ideme tam pre negatívne emócie, biť sa, alebo robiť zlobu, alebo sa má to byť zábava. Budú za chvíľku o 5-10 rokov ľudia chodiť do divadla, nadávať hercom, alebo byť sa tam, alebo čo, kde sme. Takže ja, keď môžem z môjho pohľadu vysloviť len také presvedčenie, že do budúcich sezón sa takéto veci, ktoré ste povedali, že sa kopia, jednoducho nebudú opakovať a že ľudia vo vedení klubov, tak ako si povedal Slavy, ako zareagoval, myslím pán Tvrdík, tak jednoducho taká má byť reakcia, takto majú odsúdiť tí ľudia, ktorí takéto veci robia, sa na tých štadiónoch nemôžu objaviť. Už nikdy. Myslím si, že sme to pekne uzatvorili. Myslím si, že aj Pinďo mal pravdu a povedal, že jediným riešením je asi iba zatvárať štadióny a nedovoliť to tým ľuďom, aby si uvedomili, že nejaká reakcia musí prísť. Samozrejme, nechceme ich kádrovať, nechceme ich hádzať do jedného vreca, ale prečo by malo kvôli, povedzme, 10 ľuďom z 11 000 trpieť práve tých zvyšných 10 990, hej? Vlastne teraz to chalani hovorili, keď boli hráci a prehrali, že prišli ich podporiť slavisti a im nezakážu a išli s nimi oslaviť ten titul, aj keď to už bolo že proste áno, toto sú fanúšikovia, s ktorými to chceme oslaviť, nie tých, ktorí tam išli báchať a tak ďalej. No a vlastne moja lavička je tiež vlastne o tomto, že není to len o tom, že ideš na to ihrisko, robíš zlobu a tieto všetky veci tam, ale aj tie nedozierne dôsledky na to, keď sa zase vrátim k Slavii, že normálne mestská časť, ktorou boli dohodnutí, kde si postavia akadémiu a tréningové centrum a tak ďalej, povedala nie. Môžete postaviť iba akadémiu pre mládež. Pre Ačko nie. Na základe situácie, ktorá sa stala so Spartou.
No to sú presne tie ekonomické dopady, ktoré zvyčajne bývajú ešte horšie, ako by mali byť tie športové. No a športové máme aj výsledky, pretože za nami je historicky prvá typovačka. Nerád, ale rád. Mirko 40 bodov od 19. kola do 32. kola. Mirko, dovol mi takto ti zablahoželať k premiérovému titulu šampióna, kopačiek z lavičky. Na druhom mieste Pinďo, ktorému chýbalo 5 bodov. Pinďo, gratulujeme k druhému miestu. No a ja som skončil tretí, lebo som deravý jak sitko na špagety. 33 bodov je ale pekných. To je aj môj aktuálny vek. 33, Kristové roky, Kristové čísla, takže ja si myslím, že to bolo fajn. Každopádne gratulujeme, pretože Miro exceloval si a potvrdil si, že patríš medzi erudovaných odborníkov, čo sa ale od budúcej sezóny môže zmeniť. Dôkazom toho je aj úspešnosť v poslednom kole, keďže ja s Pinďou sme trafili len po jednom zápase. Dát Trnava som trafil jednotku, Pinďo trafil Trenčín Košice jednotku, ale ty si trafil z toho tvojho pekného 6-zápasového rytmu s jednotkami, alebo teda tým, ako si to tam nasadil, 4. Takže si sa krásne odputal od všetkých. Dúfam, že ľudia pochopia, že to hovorím teraz nadsázkou, ale ďakujem, že si neuznal ten gól Prešov, lebo som mal jednotku. Mal som tam jednotku. Vás takto to. Nie. Úplne s nadsázkou, to je len naša typovačka interná, žiadne peniažky za nič, takže to je úplne... Počkaj, ale čo si vybral večera? No nič, veľkú večeru mi zaplatíte samozrejme, ale nebol to žiaden tiket, ako keby v nejakej... No nič, na budúcu sezónu dajme niečo. Nech to má grady. Proste som dobrý, no. Vymyslíme od novej sezóny, čo to bude, ako to bude. Pripomíname aj našu súťaž o dres Roba Maka, ktorý je k dispozícii pre vás, fanúšikovia, na našej sociálnej sieti. Máte ho v úvode na Instagrame, je aj na Facebooku. Zapojte sa, ešte bojujte o podpísaný dres Roberta Maka, pretože ten je k dispozícii. A vzhľadom na to, že Robo skončil a je majster Slovenska, tak to bude veľmi cenný artikel pre niekoho. Jednoznačne. Kto ho získa. Ivan, je to za nami, je to aj za tebou, tak pevne verím, že si sa tu s nami, dobre cítil a že na budúce tiež príjmeš naše pozvanie. Cítil som sa výborne, ďakujem ešte raz za pozvanie a keď ma pozvete znova o možno 2-3 roky, tak rád príde. Počkáme si na nejakú tvoju situáciu v zápase, keď sa budú kresliť čiary ako tak, kade, samozrejme s nadsázkou a budeme ťa samozrejme veľmi radi vítať. Ivan Krušľák, náš najlepší rozhodca za minulú sezónu Nike ligy a samozrejme aj náš najlepší rozhodca na Slovensku, tu bol spolu s nami. Ivo, ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. No a páni, Pinďo, Miro, máme za sebou teda Nike ligovú sezónu, ale budeme asi pokračovať aj ďalších týždňov, pretože je stále o čo hrať a čaká nás baráž už útorok. Prvý zápas vo Zvolene. Asi, predpokladám, že sa to bude hrať vo Zvolene. Miro? No áno, ja len na štadióne môžu hrať tú baráž, ale vieš. nie, ja len tak dramaturgicky, že však to už bolo včera. Ja to už bolo včera. No jasné. Čiže my riešime to, čo bolo včera a vlastne... A dnes nevieme, ako to bolo. Nevieme, no. Gratulujeme k zvolenému víťazstvu 1-0, Kubo Silvester, krásny gol. Na to Komárno tej odvete dá, lebo som tvrdil, že zostane. A zase štadión v Zlatých Moravciach v sobotu od 20:30 bude svedkom niečoho veľkého a fanúšikovia tiež. A s týmto konštatovaním sa lúčime s vami. Hero, Patreon, YouTube, Instagram, Facebook. Podporte nás. Páni, ďakujem vám ešte raz veľmi pekne. Vidíme sa opäť o týždeň.